Čaute, moje meno je Miška a vítam vás pri ďalšom strašidelnom videjku. Dnes to nebudú duchové iné záhady vyslovené, ale asi to budem trošku radiť aj k ním. Ale budú to krátke hororové príbehy, bude to vo vete, dvoch, troch a tak podobne. Niektoré sú creepy, niektoré sú divné, niektoré sú proste iba sú. Takže vám budem čítať. Stúmte si svetielko, zapálte si nejakú sviečku a užite si creepy atmosféru, ktorá aspoň trošku bude sáľať, dúfam, z tohto videa. Here we go, ideme na to! Zmizla minulý rok. Teraz zalievajú novú cestu v susedstve a ja som našiel jej meno v mokrom cemente. Napísané na pamiatku. Opačne. A zo spodu. Nebojte sa príšera strašidiel. Pozrite sa doľava, doprava, pod posteľ, za seba. Ale nikdy. Nikdy sa nedívajte hore. OK, toto bolo hnusné. Poznám to už dlhšie, túto krátku creepypastu whatever a je to hnusné. Musíte uznať, je to hnusné. Najmä ak sa teraz, bože, strašne sa chcem pozrieť hore a úplne sa bojím. Chudoba. OK. Doručili manekíny v bublinkových obaloch. Z vedľajšej izby teraz počujem ich púkanie. No, tak má manekíny problémy s vetrami. Nebolo to vtipné, ja viem, že nie. Po dlhom dni v práci som sa tešil domov na priateľku, ktorá čakala naše bábätko. Neviem, či bolo strašidelnejšie, že som našiel priateľku a bábätko mŕtve. Alebo to, že niekto sa tam vlámal a to dieťa z nej vyrezal. OK, toto je hnusné. Fuj, grcam, poďme ďalej. Pošepkala som svojmu synovi, že sa nemá bať, pretože duchovia neexistujú. Mami, ale ty si. Ukladala som synčeka spať a on ma poprosil, či by som sa pozrela pod jeho posteľ, či tam nie je nejaké strašidlo, aby ma ukľudnil. Dívam sa pod posteľ a vidím ho tam, ako sa na mňa díva s hrôzou v očiach a trasúcim sa hlasom mi hovorí: To v mojej posteli je iný chlapec. Oh shit, a toto je ten z dôvodov, prečo nemajte deti. Toto sa vám nestane. Prebudilo ma ťukanie na sklo. Najskôr som si myslel, že niekto ťukal na okno. Ale potom sa to ozvalo znovu. Zo zrkadla. Kamo, ja sa normálne vidím takto svoj odraz tej zrkadlo. Keď tam mám zrkadlo, som sama doma, je tma, asi sa poserem. Usmievajúca tvár sa na mňa dívala z tmy za oknom mojej izby. Bývam na 14. poschodí, ja bývam na 9. či 8. A rovno oproti mňa, ako natáčam, je okno. Je tma. Prečo točím tieto videá, sa niekedy pýtam sama seba. Oh yeah, prečo? Toto určite poznáte. Mamin hlas ma volal do kuchyne. Ale keď som sa tam vydala, počula som, ako mama šepká z vedľajšej miestnosti. Nechod tam. Tiež som to počula. Ráno som na displeji svojho telefónu objavila fotografiu seba samej. Ako spím. Bývam sama. Čo máte s tými zrkadlami? Pozoroval som svoj odraz zrkadla, ako na mňa mrká, no fasa, fakt, ako zbožňujem človeka tohto článku úplne, ale strašne ho zbožňujem. Bol som presvedčený, že moja mačka má problémy s pozeraním sa. Nie je schopná sústrediť sa na pohľad, keď sa na mňa díva. Potom som pochopil, že sa díva na niečo za mnou. OK, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak dáme 150 lajkov, môže byť ďalší diel. Všetky sociálne siete sú v popise, je tam Instagram, Facebook, choďte tam pacnúť lajky, veď to už poznáte. My sa vidíme zase pri nejakom ďalšom videu, dovtedy sa máte krásne a čaute. Nemám rada zrkadla, odkedy som videla horor zrkadla, nemám ho rada, vôbec som ich nikdy nemala rada. Ešte mám ebolu stále. Nebaví ma ebola.